Varenie je niečo, čo som sa naučila. Tak ako som sa naučila chodiť, tak ako som sa naučila rozprávať a kadečo iné. Možno vás prekvapím, ale varenie nie je mojou vášňou. A ja si myslím, že je to jeden z dôvodov, prečo ľudia aj neradi varia. Neradi trávia svoj čas v kuchyni a teda netrávia až tak radi čas varením. Je to niečo, čo ich jednoducho až tak nebaví. Je to niečo, čím nie sú ochotní tráviť až tak veľa času, koľko to vyžaduje. To, čo ja na jedle milujem najviac, je jeho energia a jeho chuť. Ja milujem jesť, naozaj milujem dobré jedlo. Aj keď si ho sama doma navarím, milujem si ho vychutnávať, rada skúšam nové veci a veľmi rada hostím ľudí, či moju rodinu alebo kamarátov. Jednoducho veľmi rada niečo dobre navarím, prídu sem nejakí kamaráti alebo teda máme nejaký spoločný čas s rodinou, napríklad cez víkend, keď sa tu všetci stretneme pri jednom stole a vtedy naozaj veľmi rada navarím aj niečo špeciálne a krásne im to naservírujem, aj keby to mal byť naozaj čo i len šošovicový prívarok. A to je vlastne ten môj hnací motor. Tu sa mi hodí použiť na takú krásnu vetu, že nie je dôležité, čo robíme, ale ako to robíme, a to si hovorím naozaj veľmi často, keď do ničoho nemám chuť a musím to urobiť. Takže keď varím niečo, na čo sa veľmi teším, čo bude veľmi dobre chutiť pravdepodobne, alebo varím pre tých kamarátov alebo rodinu, tak sa mi varí oveľa jednoduchšie a tým pádom aj to varenie je pre mňa oveľa väčší zážitok a oveľa viac si ho užívam. Tak, základ by sme mali, ja vám v dnešnom videu poviem moje tipy, ako sa jednoduchšie skamarátiť so zdravším stravovaním. Tak si vyberte, ktoré s vami zarezonujú. Moje meno je Barbora Kišková a pomáham ženám vstúpiť do ich jedinečnej energie, tak aby cítili svoju silu a dokázali tak žiť život krajšie, naplnenejšie a pre nich zmysluplnejšie. Keď je to niečo, čo vás zaujíma a priťahuje, budem rada, keď dáte odber a aby vám neušli nové videá a inšpirácie. Tak poďme na to. Prvý tip je úplne skvelý a až som sa pri ním roztancovala. Aj zároveň jednoduchý a znie: zaraďte každý týždeň jeden nový recept, jeden jediný nový recept. Tento typ je skvelý, ak sa neviete pustiť do zmeny, vyžaduje minimálne úsilie, ale za to má obrovský efekt. Lebo nemeníme sa vďaka veľkým zlomom, ale vďaka malým posunom. A podľa mňa to znie veľmi tak pokojne. Niečo pre seba začnite jednoducho robiť a budete mať z toho skvelý pocit. Zlomové body nemajú v našom živote spontánny charakter, sú to skôr také body zvratu. A každý jeden úkon, v tomto prípade každý jeden nový recept, vás posunie vpred. Nebudete stať na jednom mieste, ale jednoducho sa budete hýbať vpred. Čo by mal takýto zdravý tanier obsahovať? Zdravý tanier by mal obsahovať, na jednej polovici by sa malo nachádzať ovocie, zelenina, môže to byť nejaký šalát, kľudne aj s čučorietkami, možno s nejakými orechmi. Patrí sem samozrejme pečená zelenina. A v druhej polovici by sa mali nachádzať strukoviny, obilniny, semiačka, orechy. A ideálne by bolo, ak by ste na vašom tanieri mali nejaký zdroj vápnika, napríklad tofu. Ja viem, neznie to veľmi lákavo, ale naozaj záleží, ako sa na to pozriete, ako s tým naložíte. Ja mám veľmi rada také tie bowls, kde si môžete naozaj dať všetko, čo vám chutí. Ja to berem ako taký švédsky stôl na tanieri. A napríklad to môže byť nejaká obilovená quinoa spolu zmiešaná so šošovicou, k tomu nejaký veľký šalát, môžu tam byť aj sherry paradajky alebo nejaká pečená zelenina, môže byť k tomu práve nejaké opečené tofu, ako ten zdroj vápnika, ktorý som spomínala, alebo nejaké orestované pak choi s cibulkou, môže tam byť kimči, môže tam byť sojový jogurt, môže tam byť kešu majonéza, môže tam byť humus. Naozaj tam môžu byť také veci, ktoré keď si predstavíte, tak sa vám zbiehajú slinky a chcete ich jednoducho mať na tanieri a všetky naraz. A takéto misky sú naozaj výborné. A takéto misky sa dobre vytvárajú aj zo zvyškov, keď nám proste poostávajú nejaké veci z jedál, ktoré sme nedojedli, tak si jednoducho niečo dovaríme, dáme to na jeden tanier a je to krásne, nádherné, nutrične vyvážené, bohaté jedlo. Alebo, čo je úžasné, ja osobne milujem zdravý fast food, vždycky som ho milovala. A môžete si ho robiť zdravo a môžete si ho robiť tak, že z neho budete mať dobrý pocit a úplne sa budete zalizovať za ušami. A to je napríklad burger v celozrnej žemli. Ja milujem také placky, ktoré robím z repy, fazule, quinoe. Potom si dáte na tú žemličku avokádo, nejaký šalát, paradajku, cibulu, kimči, kešu majonézu tiež. Takže môžete si k tomu dať nejaké zeleninové hranolky, ktoré si upečiete v rúre alebo v airfryeri napríklad, aby ste nemuseli použiť toľko oleja na vysmažanie. Fantázii sa medze nekladú, naozaj tie možnosti sú široké. A keď si predstavíte, že takéto jedlo by ste mali na tanieri aspoň raz za týždeň, tak verím, že to vo vás niečo urobilo.
Môj druhý obľúbený typ je pravidlo 80/20 a všeobecne sa pravidlom 80/20 rozumie, že by sme mali mať vo svojej strave, vo svojom jedálničku potraviny, ktoré sú celozrnné, rastlinné a 20% teda môžu tvoriť mäsové a mliečne výrobky. Ale pravidlo 80/20 znamená aj to, že 80% vašej stravy by mohlo byť zdravé, vyvážené jedlo, ako sú strukoviny, obiloviny, orechy, semiačka, koreniny, jednoducho zdravé, vyživné jedlo a tých 20% môže byť jedlo, ktoré zdravé až tak nie a teda nie je v súlade so zdravou stravou a to sú práve čipsy, nejaké koláče nezdravé alebo teda menej zdravé, jednoducho čokoláda, aj keď čokoláda je veľmi zdravá, ale taká myslím ako iná čokoláda. Takže aj toto nezdravé jedlo, ak potom túžite, môžete zaradiť do svojho jedálnička. Pre niekoho to je skvelá správa. Takže týchto 80% je výživa pre telo, podporuje imunitu, podporuje vitalitu, podporuje radosť zo života, podporuje trávenie a potom na druhej strane máme tých 20%, ktoré teda nie sú až tak v súlade so zdravou stravou, ale je to vlastne niečo, čo vyživuje nášho ducha a podporuje udržateľnosť stravovacích návykov. Týchto 20% je pre nás veľmi dôležitých. A úprimne si myslím, že takto by malo vyzerať každé jedno stravovanie. A napríklad, čo sa týka vegánstva, tak neobmedzovať sa naozaj na tých 100% vegánstva. Ja viem, že to nie je obmedzovanie, že niekto to naozaj má ako rozhodnutie a je s tým úplne v súlade. Ale stretla som sa už s takými ľuďmi, ktorí sú jednoducho vegánmi a odopierajú si to, na čo majú chuť. Ako ja sama som vegánka samozrejme. Sama som sa niekedy s týmto pocitom stretla, že som ho mala na mysli. Dala som si vtedy jedenkrát, myslím, že to bolo pred 2 rokmi, dala som si vtedy rybu a zistila som vlastne, že to nebolo o tom, že som ja tú rybu potrebovala z nejakého nutričného hľadiska alebo niečo také, ale skôr som to potrebovala vtedy preto, aby som si dokázala nejakým spôsobom, že môžem, hej, že sa vlastne neobmedzujem sama. Takže tu mi to príde také akoby zaujímavé, nad tým takto možno trošku uvažovať, že sa neobmedzíme na nejakú stravu. Samozrejme naozaj záleží, či to robíme zo zdravotného hľadiska alebo z hľadiska presvedčenia. A keď nám niekedy príde na niečo a veľmi často nás to prenasleduje, že na to často myslíme, tak tedy si myslím, že je na mieste si niečo živočíšneho pôvodu dať. Keď som sa ja začala zdravšie stravovať, tak to bolo asi pred 15 rokmi a hneď od začiatku som mala svoj cheat day a to znamenalo, že bola to sobota, kedy som si naozaj mohla dať, išla som na nejaký burger, išla som na nejaký koláč, mohla by som si dať čipsy, dala som si víno, naozaj proste dala som si to, na čo som mala chuť, ale čo bolo zaujímavé, že to trvalo asi tak 2 týždne a keď som zistila, ako dobre sa cítim, keď jem zdravšie a nejem hovadiny počas toho celého týždňa, tak som vlastne nemala vôbec chuť si dávať niečo nezdravé v ten deň a to mi vlastne ostalo aj doteraz, že ja niekedy mám taký deň, že si dám čipsy, ale ja to ani neberiem ako nezdravé, alebo vyberiem si nejaké kukuričné čipsy alebo si urobím čipsy doma. Jednoducho nevnímam to ako niečo zlé a to je práve podľa mňa na tom super. Bod číslo 3. Jeme aj očami. Nie je to iba nejaká prúpovídka, ale je to naozaj tak. Zrak je jeden z našich najsilnejších zmyslov, ak nie úplne najsilnejší. A je veľmi dôležité, ako sa na veci pozeráme. Takže aj pekné, farebné jedlo nám vie veľmi ovplyvniť náš aj nervový systém a tým pádom aj náš žalúdok, lebo je to veľmi prepojené. A ako to môžeme urobiť? Ako môžeme mať tie jedlá krajšie, farebnejšie, keď doteraz sme jednoducho jedli možno stále niekde v reštaurácii, alebo sa stravovali nezdravo, alebo sa stravovali tak rýchlo, že je nám jedno, čo zjeme, nahádzali sme to na tanier a boli sme radi, že sme niečo zjedli. A takéto jedlá možno boli viacej také šedé, nefarebné alebo monotónne. A s mojimi klientkami, keď riešime jedálniček, tak im to veľmi často odporúčam, je naservírovať si jedlo na iný krásny tanier a to urobí naozaj obrovskú zmenu. Bo keď máte nejaké jedlo na bielom tanieri, ktorý proste nie je pekný, taký jedálňový tanier nejaký, tak vlastne ako keby nepozdvihuje to vaše jedlo. Takže keď si jedlo naservírujeme na nejaký pekný tanier, ktorý sa nám nejak farebne páči, alebo farebne práve vyzdvihuje to jedlo, tak ten požitok z jedla máme úplne iný. Neznamená to práve to, že si teraz máte bežať kúpiť nejakú novú sadu za veľa peňazí, ale stačí, keď si kúpiť nejaké 1, 2, 3 taniere, záleží, koľko vás je v domácnosti. A úprimne ja som si najviacej tanierov kúpila na Bošáku za pár centov, takže a každý je iný. To vôbec nemusí byť, že máte na stole všetci rovnaké taniere, to sa iba tak proste robilo a naozaj môžete mať každý
iný tanier, ako keď v nejakých reštauráciách, v nejakých kaviarniach býva každá jedna stolička iná, tak aj každý jeden tanier môže byť iný aj na tom vašom stole. Svoj zrak môžete potešiť aj pri servírovaní jedla. A to tak, že si na svoje bežné jedlo dáte nejakú bylinku, ideálne nejakú bazálku, to je také najjednoduchšie, najdostupnejšie, alebo tymián, keď ho pestujete vonku. A potom ešte druhá vec, ktorou ja veľmi rada osobne zdobím jedla, sú semiačka, môžu to byť aj orechy, alebo semiačka takého typu, ako sú napríklad čierny sezam, slnečnicové semiačka alebo tekvicové semiačka. Môže to byť aj nejaký farebný olej, s ktorým si pokvapkáte to jedlo, takže naozaj fantázii sa medze nekladú opäť. A naozaj taká obyčajná bazálka, keď si napríklad dáte si predstaviť nejaký maslový chlieb a dáte si na to zelenú bazálku, tak to jedlo vyzerá oveľa krajšie a zelená je farba srdca, takže poteší aj naše srdce. Podľa mňa na každom jednom tanieri by mala byť zelená farba. 4. bod. Naplánujte si, čo budete jesť. Ja viem, téma plánovania jedálnička nie je úplne pre každého a nemusí to znamenať, že je to niečo komplikované a niečo, do čoho sa musíte nútiť a tráviť s tým veľmi veľa času. Plánovanie jedálnička je úžasné v tom, práve keď začínate a chcete sa zdravšie stravovať. Pri plánovaní jedálnička sa hlavne zbavíte otázok, čo budem dneska jesť alebo čo budem za chvíľku jesť a potom zistíte, že doma nemáte všetky ingrediencie, tak si to vlastne jedlo nenavárite, na ktoré ste sa tešili. Ušetríte pri plánovaní jedálnička veľa peňazí, času a jednoznačne nervov. A plánovanie jedálnička nemusíte robiť tak, že si naplánujete celý týždeň, stráviť na tým hodiny, pozerania sa na internete, čo si uvaríte, nejakých inšpirácií. Môže to byť naozaj jedálniček naplánovaný, napríklad začnite jedným dňom, že naplánujem si jedálniček, dneska je piatok a teraz by som si išla naplánovať jedálniček na zajtra a to mi na začiatok úplne stačí. Pravdepodobne si viete predstaviť, na čo máte zajtra chuť, čo by si chceli jesť. Takže to je taký začiatok a potom to môžete rozšíriť na ďalší týždeň. V sobotu by som si naplánovala jedla na nedeľu a pondelok a tak ďalej. Čiže a takto vlastne môžete pri tom plánovaní jedálnička aj zotrvať, aj zostať, keď vám to takto vyhovuje. Ako som už spomínala, moje klientky niektoré to naozaj tak majú, že im ten týždeň nevyhovuje, nevadí im chodiť do obchodu viackrát do týždňa, lebo to majú po ceste, ešte tomu ich to baví, lebo chodia na nejaké farmárske trhy alebo takých obchodíkov, kde majú kamarátov, kde majú ľudí, s ktorými sa radi pokecajú. Takže naozaj niektorí ľudia chodia nakupovať častejšie a tým pádom si ten jedálniček nemusia plánovať na ten celý týždeň dopredu. Ja osobne som ten typ, ktorý má rád naplánovaný jedálniček na celý týždeň dopredu, lebo nerada chodím do obchodov. Chodím tam rada raz za týždeň, ale potom, keď naozaj niečo chcem váriť, na niečo dostanem chuť a nemám to nejak naplánované a potom musím ísť preto do obchodu, tak to naozaj je veľký žrút času pre mňa a ja si svoj čas veľmi vážim. Inšpirácie na recepty môžete nájsť aj v mojich e-bookoch, ktoré vám postnem dole v popise videa, môžete si ich tam pozrieť. Sú tam e-booky na 31 typov a receptových inšpirácií, čiže nájdete tam aj tipy, ako pracovať s vegánskymi potravinami. Nájdete tam aj proteínový e-book, ktorý vlastne obsahuje recepty, ktoré sú bohaté na proteíny a nájdete tam aj bezlepkový e-book, kde nájdete vlastne bezlepkové recepty, ale také, že sú naozaj výborné a nie sú to také bezlepkové recepty, ktoré chutia hnusne a máte chuť ich vypluť, keď to ochutnáte. Zaručenie nie. Takže link na tie recepty nájdete dole v popisku tohto videa. 5. bod je jeden z mojich obľúbených a to je vytvorte si svoju víziu. Vytvorte si víziu a pocit, s akým sa do nového cieľa púšťate. Je to asi niečo netradičné, čo ste v tomto videu nečakali, ale práve takáto vízia nás vie povzbudiť a dodať nám takú motiváciu a inšpiráciu a taký ten pocit driveu, keď sa chceme dostať do nejakého nášho cieľa. V tomto prípade, keď si chceme variť zdravšie jedlá, mať krajšie taniere, tak táto vízia, keď si ju nejakým spôsobom vytvoríme, tak nám vie veľmi uľahčiť tú našu cestu, lebo sa pre niečo nadchneme. Ak máte chuť, tak si môžete vytvoriť aj taký nejaký malý food vision board, ktorý si môžete aj vytlačiť, môžete si ho zavesiť do kuchyne alebo dať si ho do obývačky, jednoducho na nejaké miesto, kde to vidíte. Takýto food vision board môže byť také vaše miesto, kam sa budete vracať, keď náhodou budete mať taký deň, že sa vám naozaj nechce, nebudete mať chuť, tak tam sa zastavíte v tej kuchyni alebo v tej obývačke, tak sa na to tak pozriete a si tak poviete, že
tak toto je to, čo chcem. A to vás môže namotivovať si uvariť možno práve ten jeden recept v tom týždni. Áno, urobili sme taký ten malinký krok. A fotky k takémuto vision boardu si musíte samozrejme vy sami fotiť, ale kopec fotiek a inšpirácií nájdete aj na Pintereste. A v Canve napríklad v programe Canva veľmi rada pracujem. Link vám tiež dám dole do popisku videa, aby ste sa jednoduchšie našli a môžete si tam vytvoriť z fotografií taký ten váš vision board. A v Canve je taká služba, kedy si ho môžete dať rovno vytlačiť a oni vám to vlastne pošlú poštou. Na takéto vaše food plátno alebo také jedle plátno si môžete začleniť také fotky, ktoré sa vám veľmi páčia, ktoré vás priťahujú, nejaké fotky tanierov, fotky jedál alebo nejaká atmosféra pri jedení, napríklad keď máte rodinu a chceli by ste sa viacej stravovať spoločne pri stole, spoločne obedovať, večerať cez víkendy, tak si tam dáte takú fotografiu, keď chcete napríklad mať častejšie pikniky vonku s kamarátmi, alebo teda aj s rodinou, alebo s priateľom, tak si tam dáte takú fotografiu, dáte si tam fotku napríklad ako máte nejaký piknikový kôš, pri západe slnka je tam nejaká fľaša vína, takže a máte z toho proste dobrý pocit, tešíte sa na to, chcete tam ísť, chcete si to jedlo do toho piknikového košíka pripraviť rovno a chcete tam bežať, chcete to zažiť, tak toto ten vision board vo vás práve môže vyvolať takýto chtíč, takýto pocit a môžete si tak pripomínať, že toto je naozaj to, po čom túžite. Ale takáto krásna vizuálna prezentácia môže byť práve taký úžasný začiatok, akým sa vy rozhodujete ponovom vnímať svoje vlastné jedlo. Mne sa to veľmi páči. 6. bod je opäť taký veľmi pekný podľa mňa, ale nie až taký obozretný, až taký jasný, ale jedlo je často aj prejavom sebalásky. A to, čo jeme, tak odráža to, ako sa vnímame, alebo ako sa o seba staráme, alebo ako sa k sebe správame. Takže jedlo je náš veľký nástroj, náš veľký odraz v zrkadle a náš veľký učiteľ aj pomocník. Keď máme dobré obdobie, tak sa nám proste jednoduchšie varí, tie taniere sú krajšie, radšej varíme, radšej trávime čas tej kuchyni a všeobecne máme radi všetky tie aktivity, ktoré nám inokedy prídu otravné. Naopak, keď máme zlý deň, tak tomu jedlu nevenujeme až toľko pozornosti. Jeme tak, že si to nahádžeme do seba v kuchyni alebo niekde kúpime nejakú bagetu na pumpe a zjeme ju cestou domov v aute. Takže až tak sa sebe nevenujeme. A vzťah k jedlu častokrát pramení, tá väčšinou pramení z nášho detstva a to aj takými jednoduchými vecami. Napríklad, keď vás rodičia nútili dojesť celý tanier, že sa nepostavíte skorej od stola, až kým nedojete, alebo naopak vám nedávali jesť, keď ste vy boli hladní, lebo ešte nie je čas obeda, teraz sa nebude jesť, budeme jesť o 12, teraz je iba 10, hej. Takže aj to môže v deťoch, a teda už aj teda v dospelých zanechať takú veľkú čmuhu a môže sa vybudovať aj vďaka tomuto nezdravý vzťah k jedlu. No a ako dospelí si to potom môžeme kompenzovať buď prejedaním sa, alebo nejedením, môže to mať naozaj rôzne následky a dôsledky. Ale dôležité je, že sa to stáva často aj ľuďom, ktorí nemajú až také veľké problémy s jedlom, že by sa práve prejedali alebo mali nejakú inú diagnózu spojenú s jedlom. Veľakrát si stačí uvedomiť, z čoho to nezdravé stravovanie pramení a možno keď to tak cítite, tak je fajn si zobrať ceruzku a papier a si to možno vypísať a veľakrát to naozaj stačí, netreba to nejako inak riešiť a potom sa vrátiť k bodu 1, 2, 3, 4, 5 a začať ten svoj život žiť z vašej pozície, z vašej perspektívy, pre vaše zdravie a pre vás a pre vašu rodinu a pre vašu radosť, pre vaše šťastie, pre vašu mentálnu pohodu, jednoducho pre seba. Takže tam treba naozaj urobiť takú čiaru a jednoducho si to jedlo začať užívať. Niekedy to naozaj stačí, niekedy nie, ale väčšinou áno. Tak ako som už spomínala na začiatku, tak varenie nie je moja vášeň. Moja vášeň je napríklad spev, alebo čo by som vedela robiť od rána do večera, alebo moja vášeň je moja dcéra, milujem svoju dceru, milujem s ňou tráviť čas. Takže tie vášne sú naozaj u mňa iné, ale variť som sa naučila. Moje vášne je naozaj jedenie, užívanie si jedla, tom fakt, že milujem. Do budúcnosti by som chcela viacej cestovať a cestovať práve za jedlom a navštevovať také miesta, ktoré sú práve výnimočné tým jedlom. Napríklad som našla v Provence taký hotel, ktorý je čisto vegánsky a varia tam naozaj také poctivé jedla, žiadne polotovary, ale naozaj poctivé, krásne vegánske jedla na také michelinskej úrovni, tak toto by som veľmi chcela do budúcnosti. Takže aj v tomto ohľade je jedlo moja vášeň, ale varenie jednoznačne nie. Takže naozaj, ako som spomínala na začiatku, tak niekedy treba vidieť
cez ten problém alebo cez tú nechuť a vidieť tú krajšiu víziu jedla. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozeranie. Napíšte mi do komentárov, ktorý tip sa vám najviacej páči, ak budete mať chuť, alebo ktorý tip, alebo ktoré tipy začleníte do vášho života a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!